Prichystáte spaličky? To nemyslíš vážne. Ja sa bojím. Odmietam, to je fakt. Po tomto sa bojím ešte viac toho, čo nám prinesie. Prosím, hladoši moji. Myslím si, že tam je niečo živé. To sú proteíny, to je čisté meso. Sme bližšie k objednávaniu jedla. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.